Ahojte, volám sa Janka, pochádzam z Hranova nad Topľou a na kurz praktického coachingu som sa prihlásila, pretože som videla, že doma to nefunguje tak, ako by som chcela, v robote to nefunguje tak, ako by som vždy chcela, takisto to nefungovalo ani v našom spoločenstve kresťanskom, úplne podľa mojich predstav. No a bola taká vidina toho, že coaching by mal pomôcť, aj keď som veľmi nevedela, že do čoho idem. Nakoniec aj napriek mnohým výzvam a mnohým zmenám v mojom živote, aj vďaka coachingu sa to všetko podarilo. A kurz praktického coachingu doporučujem každému, kto vidí potrebu zmeny vo svojom živote, zmeny v nastavení a keď vidí, že sa snaží a efekt neprichádza. Vďaka tomu kurzu, napríklad aj naša tímová práca v lekárni sa zlepšila, ja vidím lepšie výsledky, vidím lepšie vzťahy s kolegyňami a vidím, že robíme veci oveľa efektívnejšie. Takisto to vidím aj doma a takisto to vidíme v spoločenstve. Ďakujem našim lektorkám Zuzke a Mirke, ktoré boli naozaj aj sú veľkými profesionálkami a zároveň takými veľkými našimi priateľkami. Ďakujem za ich sprevádzanie a verím, že takisto ako pomohli aj mne, tak pomôžu aj ďalším ľuďom. Najväčším prekvapením pre mňa bolo to, že tak ako nám aj koučky, naše lektorky na začiatku kurzu rozprávali, že odpovede na otázky má človek v sebe, tak naozaj to môžem potvrdiť, ale uverila som tomu až vtedy, keď som to zažila sama na vlastnej koži, keď sme si robili vzájomné rozhovory, vzájomné koučovanie a keď budete mať také šťastie, aké som mala ja, tak spoznáte aj úžasných ľudí.